Varovný signál pre Ameriku v trhu práce, očakávania, pokiaľ ide o úrokové sadzby, sa razantne menia. Akcie v piatok oslabovali po úvodnom raste. Hodnota technologických akcií z veľkej osmičky v minulom týždni prudko stúpla, no a poďme sa pozrieť aj na to, čo nás čaká v tomto týždni, pretože ten bude mimoriadne zaujímavý, možno kľúčový, pokiaľ ide o nasledujúce obdobie. Vítajte, je tu pondelnejší prehľad noviniek z finančných trhov, tradičná rubrika Trhy dnes, ktorú vám prinášam každý pracovný deň, aby som vám stručnou formou povedal to najdôležitejšie, o čom by ste mali vedieť. Dnes začneme dátami, ktoré prišli v piatok a sú mimoriadne dôležité. Dáta z amerického trhu práce, tzv. Non-farm payrolls, ktoré dopadli horšie, než sa očakávalo. Očakávalo sa, keď sa pozrieme aj na túto tabuľku, že v Spojených štátoch sa za august vytvorí 75 000 pracovných pozícií, nakoniec ich bolo len 22 000, čo bol výrazný pokles a menej než očakávané hodnoty. Ešte pár mesiacov dozadu sme tieto čísla vždycky videli v stovkách tisíc, teraz sme len na 22 000, čo je len jasné potvrdenie toho, že americký trh práce sa dostáva do omnoho horšej kondície. Okrem toho miera nezamestnanosti stúpla na 4,3%, čo je najvyššia úroveň nezamestnanosti v Spojených štátoch od roku 2021. Došlo aj k revízii dát za predošlé mesiace. Jún bol opravený z pôvodného rastu o 14 000 pracovných miest na minus 13 000 pracovných miest, čiže jún bol dokonca už v červených číslach. No a júl bol mierne navýšený na 79 000 pracovných miest oproti predchádzajúcemu údaju. Každopádne tie posledné mesiace sú zjavne horšie a ten americký trh práce sa proste dostáva do horšej kondície. Pokiaľ ide o zdravotníctvo a sociálne služby, tie síce generovali desiatky tisíc nových pracovných pozícií, no federálna vláda medzi tým pokračovala v redukcii počtov zamestnancov, čím prispela k výraznému zníženiu počtu zamestnancov. Ťažobný sektor, ropný sektor a priemyselná výroba stratili taktiež tisíce pracovných pozícií, čo súvisí nielen s obchodnou politikou a clami Donalda Trumpa a Bieleho domu, ale aj s prebiehajúcimi štrajkami. Trhy pôvodne reagovali na tieto dáta pozitívne, pretože zvyšujú pravdepodobnosť znižovania úrokových sadzieb, k čomu sa ja už o chvíľu dostanem, hoci napokon akciové trhy v piatok skončili v miernom zápornom čísle. Keď sa pozrieme na FedWatch a očakávania od americkej centrálnej banky, môžeme sa na to rovno teraz vrhnúť, tak pokiaľ ide o 17. september po zverejnení tých omnoho horších než očakávaných dát z amerického trhu práce, sa pravdepodobnosť zvýšenia sadzieb na najbližšom FOMC, teda 17. septembra, čiže už o 8 dní zvýšila, teda o niečo vyššie 9 dní, zvýšila na 100%, teda už v podstate nikto neočakáva, že by Fed sadzby 17. septembra neupravoval, naopak 10% obchodníkov dokonca očakáva, že by Fed mohol znížiť sadzby až o 50 bazických bodov, čiže dvojnásobne oproti tomu bežnému štandardu. Okrem toho 29. októbra, kedy bude ďalší FOMC, je presvedčenie trhov o tom, že dôjde k ďalšiemu zníženiu sadzieb taktiež veľmi veľké. Možnosť, že by Fed 29. októbra opäť neznížil sadzby, je len na úrovni nejakých 20%, zvyšok očakáva ďalšie zníženie aspoň o 25 bazických bodov. No a keď sa pozrieme na 10. december, tak tam sa už výrazne očakáva taktiež teda už tretie zníženie sadzieb o ďalších 25 bazických bodov. K tejto možnosti sa prikláňa niečo vyše 70% investorov, niečo vyše 77% investorov, takže naozaj teraz trhy počítajú už vlastne s 3 zníženiami sadzieb do konca roka, pričom to septembrové zníženie odhadujú na celých 100%. To všetko stačilo k tomu, alebo teda tie horšie dáta z amerického trhu práce stačili k tomu, aby sa takto zmenil ten sentiment. Marketingová spolupráca s XTB, investovanie je rizikové. Sponzorom tohto videa je broker XTB. Prostredníctvom tohto môjho obľúbeného brokera môžete napríklad kúpiť aj akcie firiem, ktoré sú spomenuté v tomto videu. Na XTB môžete nakupovať ETF na všetky populárne indexy, ako sú napríklad S&P 500, Nasdaq či Európsky Stoxx, či kupovať akcie aj po častiach. XTB taktiež umožňuje nastaviť si automatické investičné plány, čo je skvelá funkcia pre tých, ktorí chcú investovať dlhodobo a nemať žiadne starosti. Napríklad si môžete nastaviť investíciu do ETF na akumulačný index S&P 500, kde budete investovať napríklad 50 eur mesačne. Ku XTB som urobil podrobnú recenziu. Môj affiliate link na XTB pre registráciu, rovnako ako link na túto recenziu, nájdete v pripnutom komentári dole. Poďme ďalej. No a kým sa dostaneme k konkrétnym reakciám na akciovom trhu a ďalším zaujímavostiam a k tomu, čo môže ešte to rozhodnutie Fedu ovplyvniť, pokiaľ ide teda o dôležité dáta, ktoré nás čakajú v nasledujúcom týždni, tak sa poďme pozrieť ešte na makro dáta z Európskej únie.
Totiž európska ekonomika podľa dát Eurostatu ukazuje, že v druhom štvrťroku rásla pomalšie ako na začiatku roka. V druhom kvartáli 25 HDP eurozóny stúplo len o 0,1%, kým HDP v rámci celej Európskej únie len o 0,2%. Pre porovnanie v prvom kvartáli rastlo o 0,6% v eurozóne a o 0,5% v Európskej únii celej ako celku. Pri porovnaní s rovnakým obdobím minulého roka je rast tiež o niečo slabší. Sezónne upravený HDP eurozóny stúplo 1,5% oproti 1,6% v prvom kvartáli a HDP celej Európskej únie stúplo 1,6% oproti 1,7% v prvom kvartáli. Christine Lagardová, šéfka Európskej centrálnej banky pre Fox Business News, uviedla, že eurozóna je síce odolná, no nie je prosperujúca a očakáva, že v roku 2025 dosiahne celkový rast len v rozsahu okolo 1%. No a poďme sa pozrieť teda na Wall Street a na to, ako sa obchodovalo ešte v piatok. Spomínal som, že napriek tomu prvotnému rastu, aj v súvislosti s tým, že teda trhy očakávajú výraznejšie znižovanie úrokových sadzieb, napokon S&P, Nasdaq aj Dow skončili v červených číslach. S&P stratil 0,3%, Nasdaq veľmi mierne 0,03% klesol a Dow klesolo takmer 0,5%. Každopádne v týždennej bilanci S&P 500 a Nasdaq si pripísali zisky v podobe 0,33 respektíve 1,14%, kým Dow Jones zaznamenal v týždenný pokles o 0,32%. Stále sme však v prípade všetkých indexov veľmi blízko historických maxim alebo na nových maximách. Pokiaľ ide o pohyby konkrétnych verejne obchodovaných spoločností počas piatkového obchodovania, výrazný raz sme videli u akcií Oracle, ktoré stúpli takmer o 4%, potom ako Global Equities Research zvyšil svoj cieľ pre akcie Oracle z $250 na $400, pričom zachoval hodnotenie tejto firmy Overviewed. S tým, že tento krok podľa analytikov odráža silné fundamenty spoločnosti a jej rastúci význam v oblasti umelej inteligencie. Ja pripomínam zároveň rovno teraz, keď sme pri Oracle, že kvartálne výsledky Oracle prídu v útorok po uzatvorení hlavných obchodných hodín, takže Oracle si bude pýtať pozornosť aj tento týždeň, bude to asi najzaujímavejší kvartálny výsledok nasledujúcich dní. Poďme ale k ďalším spoločnostiam. AMD naopak kleslo 6%, potom čo spoločnosť Seaport Research znížila svoje hodnotenie akcií AMD z buy, čiže odporúčanie kúpiť na neutrálne hodnotenie. Dôvodom sú podľa analytikov znepokojivé signály zo strany dodávateľského reťazca, ktoré naznačujú spomalenie rastu v segmente čipov pre umelú inteligenciu. No a kým AMD akcie klesli o 6% po tomto hodnotení, tak reagovali na to napríklad aj akcie Nvidia, ktoré stratili 2,7%, pretože ide v podstate o rovnaký segment. A keď sú takéto nejaké náznaky podľa Seaport Research u AMD, tak jednoducho niečo podobné musí trápiť aj Nvidiu. Akcia Lululemon Athletica, spoločnosti, ktorá sa špecializuje na športové oblečenie, sa prepadli takmer o 17%, potom, čo táto spoločnosť znížila ročný výhľad tržieb z pôvodných približne $300 miliónov. Ide už o druhú revíziu prognóz v priebehu dvoch kvartálnych výsledkov, čiže Lululemon opäť nepotešila akcie a akcie tejto firmy sú najnižšie od roku 2020. Dôvodom je slabší dopyt a vyššie náklady spôsobené zrušením výnimky de minimis, ktorá umožňovala bezcelný dovoz tovaru do $800 do Spojených štátov amerických, potom čo teda Donald Trump a Bielý dom zrušili túto výnimku. Hovoril som vám o tom minulý týždeň. Zaujímavý pohyb sme rozhodne videli aj u akcií Broadcom, avšak v tomto kontexte pozitívne akcie vyskočili o vyššie 9%, potom čo Broadcom oznámil veľmi silné kvartálne výsledky a tiež oznámil, že má nového zákazníka s kontraktom v hodnote vyše $10 miliard. Zatiaľ teda nebolo uvedené, o akého zákazníka ide, ale podľa všetkého ide o spoločnosť OpenAI, ktorá stojí za ChatGPT. O výsledkoch Broadcom som vám hovoril detailnejšie ešte v piatok, takže ak ste náhodou nevideli, tak si pozrite piatkové video alebo nájdete článok aj na FT News s detailnejšími výsledkami tejto veľkej spoločnosti, 8. najväčšej spoločnosti na svete. Hodnota technologických akcií počas minulého týždňa stúpla o $420 miliard a kombinovaná hodnota 8 najväčších technologických firiem v USA stúpla na $21 biliónov alebo nad. Prispel k tomu výrazný rast akcií Alphabet o 10% a tiež rast akcií Apple o vyše 3% po tom, čo vlastne súd v Spojených štátoch amerických, hovoril som vám o tom hneď v úvode minulého týždňa, rozhodol o tom, že Google nebude musieť predávať Chrome alebo zbaviť sa Chromu ani Androidu a vlastne
to protimonopolné rozhodnutie po žalobe ministerstva spravodlivosti USA dopadlo pre Alphabet relatívne dobré. Akcionári to teda odmenili výrazným rastom akcií. Podľa analytikov z Wedbush Securities ten verdikt toho súdu odstranil obrovskú ťaž z akcií Google a tiež čierny mrak obav, ktorý vyvstal nad spoločnosťou Apple, pretože Google platí Apple miliardy dolárov ročne za to, že vlastne Chrome je predvolený vyhľadávač, že Google je predvolený vyhľadávač v iPhonech. Takže Apple a Google sa tešili z tejto výraznej správy, ktorá podporila sentiment investorov v súvislosti s ich akciami. Broadcom, ktorý som spomínal, vstúpil počas minulého týždňa o vyše 13% a tiež prispel k tomuto výraznému rastu technologických gigantov v Spojených štátoch amerických. To, čo naopak trošku zhoršilo tú výkonnosť, boli tie akcie Nvidia, ktoré som tiež spomínal, ktoré klesli počas minulého týždňa o 4%, k čomu prispel najmä ten 2,7% prepad v piatok. No a k rastu hodnoty týchto tech gigantov prispel aj rast hodnoty akcií spoločnosti Tesla, ktoré vstúpili počas obchodného týždňa o 5%, vrátanie rastu, keď sa pozrieme tu na stock heatmap, o 3,6% v piatok, potom čo bola oznámená potenciálna rekordná odmena pre Elona Muska, ak splní veľmi ambiciozne ciele tejto spoločnosti pre nasledujúcu dekádu. Správna rada totiž navrhla Elonovi Muskovi historicky najväčší balík odmien, ktorý by mohol mať hodnotu až $1 bilióna, ak v nasledujúcej dekáde sa mu podarí splniť najmä tieto 4 mimoriadne ambiciozne ciele. Tým prvým je, že trhová hodnota Tesly by vstúpla z približne súčasných $1,1 bilióna na $8,5 bilióna, čo je teda zhruba 8-násobný nárast hodnoty akcií Tesla v nasledujúcich 10 rokov. Objem výroby by mal byť taký, že dosiahnutie ročnej produkcie a dodávok automobilov by malo byť na úrovni 20 miliónov kusov. Robotika, tam sa bavíme o humanoidných robotoch Optimus, by mala byť na konci tej dekády tak, že by malo byť nasadených v obehu okolo 1 milióna robotaxi a humanoidných robotov Optimus. Robotaxi sú v podstate automobily Tesla, ktoré jazdia bez seba, teda same, a nemajú tam proste žiadny volant ani pedále, proste tie auta by jazdili úplne autonómne. No a pokiaľ ide o finančnú výkonnosť, tak dosiahnutie upravenej ročnej EBITDA po výške $400 miliárd je ďalšia z podmienok. Toto sú také nejaké kľúčové podmienky, ktoré, ako som to už asi dvakrát povedal, sú extrémne ambiciozne. Niektorí si myslia, že sú proste nereálne. Každopádne Muska to môže motivovať k tomu, a o tom vlastne teda hovoria mnohí analytici, aby naozaj teraz už prestal riešiť politiku, ale venoval sa hlavne Tesle, venoval sa tomu, aby sa proste naplnili tie obrovské ambiciozne plány tejto spoločnosti. S tým, že teda táto odmena ešte nie je de facto istá, musia ju finálne schváliť akcionári počas novembrovej valnej hromady, ale očakáva sa, že by mohli byť schválené, pretože ten $1 bilión môže byť extrémne motivujúci pre samotného Elona Muska, ale zároveň, ak by dosiahol tieto ciele, tak proste pre tých akcionárov a pre celú firmu by to bolo obrovské plus. Akcionári samozrejme budú počuť na to, že by hodnota tej firmy stúpla o nejakých plus minus 800%, takže to by bolo fakt, že šialené. Jay Woods zo spoločnosti Freedom Capital Markets pripúšťa, že splnenie týchto ambicióznych cieľov bude pre Muska naozaj veľmi náročné, ale proste budú z toho všetci profitovať, ak sa to podarí. No a ak sa to nepodarí, tak Musk proste takú odmenu nedostane. Takže akcie reagovali pozitívne, investorov tento návrh potešil a zrejme sa tomu teší aj Elon Musk, ale uvidíme, ako to definitívne dopadne. No a poďme sa ešte pozrieť na to, čo nás čaká počas nasledujúcich 5 dní. Bude to veľmi zaujímavý týždeň. Tradične začneme trošku voľnejšie v pondelok. Budú zverejnené najmä dáta o spotrebiteľských úveroch v Spojených štátoch amerických, kde sa očakáva hodnota $10 miliárd oproti predošlým $7,37 miliardám. Pokiaľ ide o kvartálne výsledky, bude tam výsledok napríklad Casey's General Store či Planet Labs. Každopádne útorok bude už o čosi zaujímavejší. Zverejnený bude ukazovateľ nálady v malých podnikoch, no ale kvartálne výsledky zverejnia, ako som to spomínal, Oracle po uzatvorení hlavných obchodných hodín, spoločnosť, ktorá patrí medzi tie najsolventnejšie, najhodnotnejšie na svete a teda je zaradená medzi tiež ten širší zoznam tých technologických gigantov. Okrem toho zverejní kvartálne výsledky Synopsys, Rubrik, SailPoint či GameStop, známa meme akcia predajca videohier, ktorý má aj významnú expozíciu voči Bitcoinu. Okrem toho v útorok, toto si určite poznáte, Apple má svoj tzv. Ave Dropping Day, predstaví v podstate nové iPhony 17, nové Apple Watch, nové AirPods Pro 3 a niekoľko ďalších noviniek, ktoré budú súvisieť aj s operačným systémom iOS
iOS 26, takže všetky oči technologických investorov sa budú upierať na Apple počas útorka a tento event môže udať smer celému technologickému trhu, no a zároveň môže výrazne ovplyvniť aj hodnotu akcií Apple podľa toho, či sa Apple podarí niečím prekvapiť, alebo naopak nie a bude tento event skôr sklamaním. V stredu budeme pokračovať ďalšími dôležitými dátami, príde index cien výrobcov, tzv. PPI index, čiže ide o údaje týkajúce sa veľkoobchodnej inflácie, očakáva sa rast od 0,3%. Okrem toho budú zverejnené dáta o žiadostiach, o hypotéky a veľkoobchodných zásobách a kvartálne výsledky zverejní spoločnosť Chevy, ktorá sa špecializuje na predaj potrieb pre domáce zvieratá, tiež relatívne veľká firma. Vo štvrtok prídu najsledovanejšie dáta tohto týždňa, index spotrebiteľských cien, čiže inflácia spotrebiteľov, ktorá môže byť posledným kusom do tej skladačky, ktorý ovplyvní vlastne rozhodnutie Americkej centrálnej banky, pokiaľ ide o 17. september a zrejme aj smerovanie Fedu k ďalším dvom FOMC zvyšným v tomto roku. Očakáva sa, že inflácia bude rásť medzimesačným tempom 0,3%, čo bude viac než mesiac predtým, kde to bolo 0,2%. Pokiaľ ide o medziročný rast, očakáva sa inflácia na úrovni 2,9%, čo bude rast z predošlých 2,7% medziročne. No a jadrová inflácia, tá je pre Fed ešte kľúčovejšia, očakáva sa, že medzimesačne stupne o 0,3%. No a medziročne, že bude na úrovni 3,1% na rovnakej hodnote, ako bola v predošlom mesiaci. Takže uvidíme, ako to dopadne. Ja len pre nejaký kontext chcem upozorniť, že v podstate Fed sa bojí hlavne teda nejakej tej stagflácie, čo by znamenalo v podstate horší trh práce, spomalovanie americkej ekonomiky, hrozba nejakej recesie v kombinácii s vysokou infláciou. No a to, čo môže hrať do karát znižovanie úrokových sadzieb, je teda horší trh práce, aby to proste Fed nejak nakopol, ten trh práce a americkú ekonomiku. To, čo však môže byť protivetrom proti znižovaniu úrokových sadzieb, je naopak práve ten inflačný report. Ak by tie dáta ohľadom inflácie boli horšie, než sa očakáva, že by sa ukázalo, že tá inflácia je proste palčivejší problém, že rastie prudšie, než sa predpokladá, to naopak môže znižovať pravdepodobnosť znižovania úrokových sadzieb. Takže tento štvrtkový report bude naozaj veľmi dôležitý. Okrem toho prídu aj údaje o priemerných hodinových zárobkoch a týždenné žiadosti o podporu v nezamestnanosti, no a kvartálne výsledky zverejní vo štvrtok aj spoločnosť Adobe a maloobchodný reťazec Kruger. No a v piatok prídu ešte dáta o spotrebiteľskej dôvere od Michigan University za september. Očakáva sa mierne zlepšenie sentimentu. No a tu ešte kalendár tých kvartálnych výsledkov. V piatok už vlastne žiadne výsledky neprídu už. No a pripomínam, vo útorok po uzatvorení hlavných obchodných hodín Oracle a GameStop a potom vo štvrtok po uzatvorení hlavných obchodných hodín spoločnosť Adobe. To sú asi také najzaujímavejšie firmy. O všetkom vás budem informovať v ďalších dieloch tejto rubriky Trhy dnes, takže pozorne sledujte FT News.sk alebo tieto videá, zapnite si odber, no a počujeme sa opäť zajtra. Ahojte.